Juro, już to tocisz? Hej. A ja co? A się winiesz. Jak wylez. Ja sam już dzisiaj nie dam. Albo sam nadwigniecie. Chłopcy, jak spadniecie, ja som mal... Ja nie mogę spadnąć na głowę. Myślicie na to. Myślicie na to, dobra? Poď, tu si? To je brutál. Dobre, zvinni sa teraz. Poď. Vládu, poď. Počkaj, Dano, tu si daj nohy. Poď, jedna, druhá. Drž mňa. No. Tak. Tak, drž sa. Počkaj, drž ma. Drž ma. Dobre, lebo ja spadnem. Drž ma, lebo ja. To je debil. Vládu, poď. Kokos. Vládu, čo? Spadneme. Neboj sa nič. Dobre. Ty kokot. Juraj, povedz, kedy pláš. Počkaj, ešte, ja točím. Počkaj, padám. Počkaj, to načaťame príhovor či silový tréning. Drž sa nejak. Hej, drž sa. Dobre, ja sa budem tuto držať, že? Ty čum sa. Dobre, počkaj. Už točíme. Točíme. Kedy točíme? Furt. Už točíme? Už točíme. Čaute. Čaute, chceme sa vám poďakovať. Za to, že za takú krátku chvíľu je náš už 1000, čo je veľmi pekné. Chceli sme vám vymyslieť niečo vtipné, ale... Ale... Kurzu si zacvičil. Dúfame, že nás bude spolu čím najviac. Budeme držať spolu. Presne takto. Držíme aj ti. Drž sa plota. Držíme. Ale už ma boli strašne krkalani. Fakt. A čo mám ja povedať? No dobre, takže... Ešte raz. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, že už nás je 1000. No, hovorte, nie? Nie, ešte normálne však. Ďakujeme vám veľmi pekne, že už nás je 1000. A pevne veríme, že nás za chvíľu bude 2000 a potom sa tuto postaví na nás ešte niekto. Ešte ďalších 20 ľudí. Idem kovato, je? No, dobre. Počkaj. Držíš? Ty kokos, fuj. Ty kokos, aha. To ešte smenia, to či vyní, že? Čo, kolo, zamotalo.